Media art je umeleckým žánrom, ktorý nie je v našom prostredí úplnou neznámou. Napriek tomu sa usporiadatelia výstavy MAS domnievajú, že je propagácia týchto foriem umenia stále potrebná. Výstava predstavuje taký sumár toho, čo sa momentálne robí v mediálnych ateliéroch na slovenských umeleckých školách. Gro práce je vlastne v dokumentáciách a vo videoartových projekciách. Trošku ťažšie to už je s reálnymi interaktívnymi inštaláciami, ktoré sú veľmi často špecifické a napríklad súvisia s konkrétnym priestorom a tak ďalej, že nie každá inštalácia je vhodná na takýto galeríny, turizmus alebo tak. A preto som rád, že ich tu aspoň zopár. Z vlastnej skúsenosti vieme, že nie je to veľmi jednoduché to nakalibrovať v každom konkrétnom priestore a tak. Výstava Media Art Slovak Scene v Hale umenia je výberom diel súčasnej generácie študentov a absolventov ateliérov, orientovaných na súčasné mediálne umenie. Venujem sa interaktívnym inštaláciám, celkovo interaktivite, presahy v umeniu. Veľa tém, ktoré obmieniam, napríklad jedna z nich je aj média, alebo teda akým spôsobom média zasahujú do ľudského života, do života obyčajných ľudí, ale samozrejme robím aj rôzne iné inštalácie, napríklad svetelné projekcie, či na budovy, alebo na objekty. Tiež je to jedna časť tvorby. Moje dielo vlastne spája také dve moje vášne, čo sa týka umeleckého prejavu, a to je analogový svet a aj ten digitálny, keďže pracujem aj vlastne s novými médiami a senzormi a softverom. A vlastne celé to dielo má znázorňovať nejakú takú pomyselnú hranicu medzi analogovým a digitálnym svetom. Tá hranica sama o sebe je digitálna, ten obraz je plne celý analogový, taktiež to je moja fotografia. Prerušením tejto hranice sa nastáva nejaký taký troška akoby chaos, a ten sa odohráva na tom analogovom obraze. Metropola Východu po získaní nálepky Európskeho mesta kultúry 2013 siaha po získaní ďalšieho titulu s názvom UNESCO Creative City of Media Arts. Titul UNESCO Creative City of Media Arts, ja si myslím, že Košiciam patrí tak či tak. A teraz v podstate ide o to, akým nejakým spôsobom sa vlastne tieto jednotliví hráči spoja a vytvoria nejakú sieť, ktorá proste posilní, hej, to povedomie v meste, aby ľudia vedeli jednoducho, čo znamená media art, aké formy ponúka, že tvorí nejakým spôsobom aj základ rozvoja kreatívneho priemyslu, že vlastne umenie nových médií alebo mediálne umenie vždy obsahuje také dve zložky, základné ako technológie a koncept umelecký, a teraz to pnutie medzi týmito dvoma polmi, hej, je veľmi zaujímavé sledovať. Výstavu mediálneho umenia môžete vidieť v Kunsthalle do 16. apríla.